ale sau repoziunime în adunam Iisus Hristos. Da-te-vi-ngives sau patrina mare, raesca mare de vlesche. Amen. Pacea și sau aricalea sau la sine și da-te-vi-ngives prin calamarul Iisus Hristos. Amen. A da cive in ocives ca na amaru rai amaru del Iesus Hristos duși eu pran da lumeri pe na a dinia amen pe dinia amen pe dinia amen oda sovlaski amen a da cives diujina zu da prenala ci seira prenala ciu prospect pre amaru prospect so kada o Iesus kamel oi tepes oi pes oda so ova amen dinia oi pes da te poujivinel preleskeri slava preleskeri prospect pro da so ova kamel amen dinia. A me pacea voleske, že a da dživec, te šunes kata live, te dikes kata live, a šunes ochvali e kazen. Me pacea voleske, že le de voleske prekata zaležine, a Boh si to ceni. Boh si to ceni, že teraz ty nevaríš, neopratuješ, a? Nechodíš hore dolu, ale sedíš a počúvaš a si zameraný, si v jednom duchu s nama. A sústreduješ sa na Božie slovo, na chváli, a verím tomu, že budeš takisto poženaný. Budete všetci poženaní, ktorí sa pozeráte a budete sa pozerať. A verím tomu, že Božia prítomnosť, Božie poženanie, Božie pomazanie príde tam, kde ste vy. Príde tam, kde ste vy. A ja by som sa chcel pomodliť na začiatok, aby Duch Boží viedol dnešné chvály, dnešnú kázeň, aby Boh sa oslavil nad našimi životami a takisto aj nad vašima životama, aby sa Boh oslavil. Oče nebeský, mocno mene Ježiš, ďakujeme Ti, Pane, za tento čas, za túto chvíľu, Pane. A modlím sa, Pane, za tých bratov a sestry, ktorí sú, Pane, na live, Pane, a pozerajú sa, Pane. Modlím sa, Pane, aby tú prítomnosť, to poženanie, ktoré my tu prežívame, Pane, aby aj oni prežívali, Pane, aby aj oni mali z toho užitok, Pane, a nejaký prospech, Pane, mocno mene Ježiš, Pane. Modlím sa, Pane, aby veškeré diablové plány, veš všetko to, čo diabol chce robiť, nech sa to zmarí, mocno mene Ježiš. Nech sa to zmarí, nech sa to zničí, mocno mene Ježiš. Modlím sa, Pane, aby Tvoja ruka, Pane, bola nad našimi životami, Pane, aby Ty si, Pane, jednal v našich životách, aby si sa oslavil, Pane, mocno mene Ježiš. Vyvyšuje meno Ježiš nad našimi životami, aj nad vašimi životami. A modlím sa, Pane, aby Duch Svatý viedol dnešné chvály, aby Duch Svatý viedol dnešnú kázeň, Pane. Modlím sa, Pane, aby Ty si sa, Pane, oslavil, Pane, nad našimi životami. Nech je poženané meno nášho Pane Ježiš Krista, ktorý je nad každé meno, ktorý je živé, ktorý je mocné, ktorý je dokonalé, ktorý je všemocné. Vyvyšujem meno Ježiš. Ďakujem Ti, Oče nebeský, za Tvoju milosť, za Tvoju lásku, Pane. A je nám čest, Pane, byť dneska tu. Je nám čest, Pane, chváliť Ťa, Pane, a vyvyšovať. A velebať, Pane, Tvoje svaté meno Ježiš. O, ďakujem Ti, Pane, a modli sa, Pane. Aby v týchto časoch, Pane, sme boli silní. Aby v týchto časoch, Pane, sme mali zdravú mysel, Pane, a zdravý postoj, Pane, môj kráľ a Pán. Modlím sa, Pane, aby si nám pomáhal, Pane, aby si stál pri nás naďalej, Pane, a viedol naše životy, Pane. Tvoje mocno mene Ježiš, Tvoje mocno mene Ježiš Kristus. Chvála, sláva, patrí Tebe, Pane. Si hoden, Pán, si všemocný, si nádherný. Si král kráľov, si pán pánov, si vítez, Pane, si vítez, Ježiš, si vítez, Pane. A napriek tomu, že tu na zemi prežívame súženie a tlaky, Pane, ale Ty si vítez, Ty si bol a budeš na veky. Ďakujeme Ti, Pane, za všetko. Chvála, sláva, patrí Tebe, Ježiš. Mocno mene Ježiš Kristus. Amen. Poďme spoločne chváliť nášho Pána Ježiša Krista a budeme Mu ďakovať za všetko a chválou usievaj Ho, zdávaj Mu čest, zdávaj Mu slavu za všetko to, čo On robil, robí a bude robiť. Amen. Que vea, pido que jamás te la mujer.
Israel, Israel, Israel,
Lebo letí si svetý, haleluja Ježiš.
Amen, sa ore poženíme, Donál Ježiš. Páčam, že sám poženíme na dačivele chvalendár. Amen. So ochvál džalás. So kam o te pene sa ďapele de vlesky vysláva. Amen. Amen. Sa s vami keraz prengal odel. Sadžal lete leske preslava. Niš nadžala menge preslava, ale sadžal leske preslava. Amen. A me bačam, že ťa dač veseske rolava, dač veseske rikazen, so ila, ti žala pre lete leske slava. Amen. Ti žala pre lete leske slava. A sadžala vlastne pre lete leske slava, žala avka, že to dá lehať, kde ti roči vypen, ta dač živi vakela, ola lete leske. Olave de leskero, ale ti roči vypen. Le oda ne ti roči vypen. A ke role havali su? A kuda žal pa de leskeri slava, že tu deja svedestvo palo, da? A Boh sa oslavi v tom. Odel pes oslavila Androda. A da žive, kamo te kazine pre tema, vlastne sopes ačel v dnešnej dobe, a so him, sa vy sopes vlastne kero v dnešnej dobe. Téma nazvím,
jeden svet nestačí. Amen, či vás prežijeme v jednej zemi všetci, ale niekedy nám nestačí ani ten jeden svet. To znamená, že niekedy človek žije 50 na 50. Niekedy človek žije 50 na 50. A dneska trochu o tom budeme rozprávať, ako to vyzerá u človeka, kedy človekovi jeden svet nestačí. Ako to vlastne vyzerá? Inakšie povedané, aby ste ma rozumeli, o čo vlastne chcem kázať, čo vlastne ide, aby ste tej téme vlastne rozumeli, je o to, ako keď muž má jednu ženu, ale tá jedna žena mu nestačí. Takže chodí aj za ďalšíma ženama. A taky sme i my ľudia, že jeden svet, to znamená jeden život, nám nestačí. Nestačí napríklad väčšinu ľudia nestačí im iba jeden kresťanský život. Stále hľadajú niečo aj iné vo svete. A chcem žiť dvojitý život. Čo Biblia hovorí, že sa to vôbec nedá. Že sa to vôbec nedá. Pretože i keď človek to robí, ale tu ide o to vlastne, koho viacej miluje. I keď človek to robí, ale tu ide o to vlastne, koho viacej človek ten miluje. Pretože Biblia hovorí, že ku komu sa viacej obraciaš, komu viacej dovoluješ, toho miluješ. Koho viacej uprednostňuješ vo svojom živote, toho miluješ. A každý z nás môžeme to posúdiť v našom živote, ako to je. Ja tu nie som na to, aby som posudzoval tvoj život, aby som súdil tvoj život, ale ty sám skrze dnešnú kázeň posúď svoj život. A preto dneska Božie slovo bude kázať do tvojho života. Čo dúfam, že bude kázať do tvojho života. Tak posúď svoj život, aký je a kam smeruje. Otvorme si Jeremiáš. Jeremiáš 9. kapitola. Jeremiáš 9. kapitola a budem čítať od 1. do 8. veršu. Jeremiáš 9. kapitola od 1. do 8. veršu. Kdež by som mal na púšti prístrešie, kde nocujú putníci, aby som mohol opustiť svoj ľud a odísť do neho. Od neho. Veď všetci sú služobníci a zberba zradcov. Napínajú si jazyk ako lúk, klamstvo, nevšak vernosť, závladlo v krajine. Páchajú jeden zločin za druhým, mňa však neuznávajú. Znevýrok Hospodina. Každý dnes sa chráni pred svojim bližným. Nedôverujte ani svojmu bratovi, lebo každý brat je z Babeli, podvodník a každý priateľ prichádza a ohovára. Všetci sa navzájom podvádzajú. Nehovoria pravdu. Učia svoj jazyk hovoriť lož. Vyčerpávajú sa zatvrdenosťou. Tvoj príbytok
tvoj príbytok je uprostred pod vodu. Pri podvádzaní o mne nechcú vedieť. Ste výrok Hospodina. Preto takto hovorí Hospodin zástupov. Ja ich tavím a skúmam. Veď akože mám konať z oči v oči ich zločinnosti. Ich jazyk je smrťací šip, ich ústa hovoria lesť. Pokoj hovorím, niekto priateľovi v srdci však chystá útlak. Či ich nemám za to potrestať, znie výrok Hospodina, a zda nemám pomstiť na takomto národe? Prejdeme si tieto 8 verše postupne verš za verš. O čom vlastne hovorí tento verš? Sú to dosť tvrdé slova. Sú dosť tvrdé slova a hovoria veľa do nášho života. Hovoria veľa o vzťahoch, aké sú v dnešnej dobe. Hovoria veľa o vzťahoch voči Bohu, aké sú. Hovoria veľa o tom, čo učíme náš jazyk rozprávať. A ďalšie veci, o čom hovorí dnešné slovo. A začneme prvým veršom. Kiež by som mal na púšti prístrešie, kde nocujú putníci, aby som mohol opustiť svoj ľud a odísť od neho. Veď všetci sú cudzoložníci a zberba zradcov. Poznáme zo sveta, cudzoložiť znamená, že keď muž má jednu ženu a tá jedna žena mu nestačí, tak hľadá inú ženu. Vtedy ten človek cudzoloží. Ale cudzoložiť človek nemôže, nemusí iba telesne. Ale cudzoložiť sa dá aj duchovne. To znamená, keď ty hovoríš, že veríš v Boha, že ty miluješ Boha a hľadaš niečo iné vo svojom živote, hľadaš nejakého iného Boha, hľadaš pomoc, duchovnú pomoc, niekde inde, kde tam Kristus nie je Pánom. Hľadaš duchovnú pomoc niekde tam, kde Boh s tým nie je spokojný, kde sa to protiví Bohu. A hovoríme, že veríme Boha, že milujeme Boha, že Boh je v našom srdci. Je to tak, ako keby som ja povedal svojej manželke, že ju milujem, že je v mojom srdci, ale popri tom hľadám si inú ženu. A tak je to aj s Bohom. My hovoríme Bohu, že ho milujeme, my hovoríme Bohu, že je v našom srdci, že žijeme s Bohom, ale popri tom hľadáme pomoc alebo útechu v niečom inom. Väčšinu ľudia po celom svete hovoria, že veria Boha, že milujú Boha. Ale keď sa niečo deje, niečo duchovné v ich živote, tak hneď vyhľadávajú veščuchov, čarodejníkov a zabúdajú na Boha. Čo sa Bohu protiví, čo Bohu to smrdí, Boh to nechce. A vtedy my cudzoložíme duchovne, pretože jedno hovoríme, že ho milujeme, že je v našom srdci, ale vyhľadávame niečo iné. A to sa Bohu protiví. To Boh nechce. A preto, keď náš jazyk hovorí niečo o Bohu, musí to svedčiť aj náš život. Pokiaľ na môj život nesvedčí o tom, nemám o tom ani čo rozprávať. Pokiaľ môj život svedčí o živote s Bohom, môžem hovoriť o Bohu, koľko sem.
A preto keď jedno hovoríme a druhé žijeme. Hovoríme, milujem ťa, Pane, ale slúžime potom telu alebo diablovi. Činíme vôľu diabla, alebo činíme žiadosti našeho tela. Ale hovoríme Bohu, že ho milujeme. Keď ho milujeme, my potrebujeme zachovávať jeho prikázanie. My potrebujeme zachovávať jeho prikázanie. A tento verš nám hovorí, že všetci, to znamená celý svet, on hovorí, všetci sú cudzoložnice a zradci. Všetci. Judáš, Peter, jeden zaprel, jeden zradil, a stáva sa to i v dnešnej dobe. A to pokračuje. A to pokračuje. A preto ľudia žijú stále dvojitý život. Ľudia stále žijú dvojitý život. Keď treba sa modliť, vtedy sú najlepší kresťania. Keď treba pomoc od Boha, vtedy sú tí najvernejší ľudia Bohu. Tedy ich viera je taká veľká, pretože potrebujú pomoc. Lenže to je dvojitý život. Boh chce, keď už sme sa rozhodli žiť s ním, aby sme sa toho držali. Aby sme žili iba pre neho. 2. Mojžišova, 20. kapitola hovorí o 10 Božích prikázaní. A niečo začína hovoriť je o tom, že Boh je žiarlivý. Že Boh je žiarlivý. On nechce, aby sme usielali iných bohov. Boh je žiarlivý. Tak ako moja manželka by žiarlila, keby ja som ju podvádzal. A tak aj Boh žiarlivý. Keď my usievame a milujeme niečo viacej v našom živote. Boh to nechce. A Boh má právo, pretože on je Bohom Bohom. On je nad všetko. A nikto sa jemu nemôže vyrovnať. Nikto nemôže byť lepší a väčší a silnejší a taký všemusí, aký je on. On má právo byť žiarlivý. Pretože nikto nám nemôže dať to, čo on nám dáva. A nikto sa nedokáže postarať o náš život, ako sa stará Ježiš Kristus. A preto ľudia sa stále chcú obhajovať, že milujú Boha, že veria Boha. Ale to je málo platné. To je málo. Boh chce viacej. Boh chce, aby my sme to aj žili. To, čo my hovoríme, Boh chce, aby sme žili. Boh nechce, aby sme o tom rozprávali. On chce, aby sme mu to ukazovali. Životom. Že to žijeme, že to robíme. Že to aplikujeme do nášho života. Aby sme neboli z jedných z tých, na ktorých hovorí Božie slovo, cudzoložnice a zradci. Prejdeme druhý verš. Napínajúci jazyk ako lúk, klamstvo, nie však vernosť. Zavládlo krajine. Páchajú jeden zločin za druhým, mňa však neuznávajú z nevýrok Hospodina. Čo sa deje vlastne v dnešnej dobe, čo ľudia robia? Aj napriek tomu, aká je situácia, aj napriek tomu, čo sa deje vo svete, ľudia sa stále tlačia do sveta. Ľudia sa tlačia do sveta. A najmä znovu zrodení kresťania sa tlačia do sveta. Ale tento svet ide do záhuby. Tento svet ide do záhuby, nejde k lepšiemu. A potrebujeme si dávať pozor, ako hovorí verš.
klamstvo zavládlo v krajine. Po celom svete zavládlo klamstvo. Klamu ľudí ako môžu. A my ľudia, my nie sme tam, my nevidíme, my nevieme, čo sa deje. Ale to zavládlo. A najhoršie na tom je, keď sa to stane medzi náma. Keď sa to stane medzi náma, že si nedokážeme hovoriť pravdu. Najhoršie na tom je, keď sa to stane v rodine, že si nedokážu hovoriť pravdu, že zavládne klamstvo v rodine, zavládne klamstvo v zborách, zavládne klamstvo jeden medzi druhým. A nebude tam vernosť. Pretože keď je tam jedno zlo, to dobro tam už nemôže byť. Keď je tam jedno, tak druhé tam už nemôže byť. A preto keď je tam klamstvo, nemôže tam byť vernosť. Tá vernosť automaticky stratí. Automaticky sa stratí tá vernosť. A preto to klamstvo môže byť aj vo vzťahu s tebou a s Bohom. To klamstvo môže byť aj vo vzťahu medzi tebou a Bohom. Napríklad, keď bude treba vyznať našho Pána Ježiša Krista, keď bude treba vyznať, že veríš v Ježiša Krista, a vtedy, keď povieš, že ty neveríš, keď zaklameš, vtedy sa stráti ten vzťah, tá vernosť voči Bohu. A preto Biblia hovorí, že i on nás nevyzná pred svojim otcom. Pretože my sme ho nevyznali tu na zemi. A preto klamstvo vlastne je to hriech. A každý z nás niekedy v tom padneme. Každý z nás niekedy padneme do toho. A je pravý čas, kedy človek potrebuje vstať a učiniť pokánie z toho. Ježiš Kristus nás hneď neucudí do pekla. Ale pokiaľ Kristus sa nevráti, máš čas učiní pokánie z každého hriechu. Z každého hriechu, či to je voči Bohu, voči bratom, voči sestre, voči svojej matke, voči svojich súrodencov, alebo neviem, kamarátom. Máš čas učiní pokánie zo svojho života, zo svojho hriechu, ktorý si urobil. Pokiaľ Kristus sa nevráti. A preto koľko premýšľaš na Božie slovo, toľko premýšľaš aj na Ježiša Krista. Čím menej premýšľame na Božie slovo, tým menej premýšľame na Ježiša Krista. Čím viacej premýšľaš nad Božím slovom, tým viacej premýšľaš na Krista, to, čo Kristus chce. A potom človek už nemá čas robiť hriechy, premýšľať nad nejakým klamstvom, premýšľať nad nejakým podvodom alebo neviem čo. Už nemáš čas, pretože tvoja myseľ je naplnená Božím slovom, pravdou Božou. Pravdou Božou. Ale keď naša myseľ, i chodci kresťan, i chodci znovu z rodiny kresťan, ale naša myseľ môže byť naplnená týmto svetom. Naša myseľ môže byť ovplyvnená týmto svetom. Aj keď neviem, koľko si kresťanom, ale môže to byť. Pretože keď my dovolíme, môže sa stať čokoľvek v našom živote. Keď my dovolíme, môže sa stať čokoľvek. Ale keď my to nedovolíme, tak sa nemusí stať nič v našom živote. A preto, keď ty dopustíš,
aby toto klamstvo, čo je vo svete, naplnilo tvoju mysl. Tak to ty to budeš aj žiť, ty to budeš aj rozprávať a ty to budeš aj činiť vo svojom živote. A budeš si hovoriť, aký ty si dobrý kresťan. Ako ty dobre poznáš Božie slovo. A preto, keď toto človek nemá na mysli, tak bude činiť hriech za hriech. Ako hovorí ten verš, páchajú jeden zločin za druhým. To znamená, že páchajú jeden hriech za druhým hriechom. A nepozerajú, že čo sa deje. Že tým ubližujú Bohu a ubližujú iným ľuďom okolo seba. A nebudem to vadiť, pretože si veci vysvetľujú po svojom. Vysvetľujú si tak, ako sa im to páči. Aby samých seba obhajovali vo všetkom. A dokonca aj v tom klamstve, aj v tom podvode, čo robia, chcejú obhajovať samých seba, že to nie je tak. Ale pritom Biblia hovorí o tom, že to je klamstvo. Ale keď človek nemá Božie slovo vo svojom srdci, keď človek nemá Božie slovo vo svojom srdci, tak nič iné ti neostáva, aby si klamal. Pretože slovo Božie je pravda. Slovo Božie je pravda. A keď je slovo Božie naplnené tvojim srdcom, tak ty budeš hovoriť iba pravdu. Ale keď nie je Božie slovo v našom živote, v našej mysli, tak nič iné nám neostáva, iba klamať a klamať a klamať. Tretí verš. Každý nech sa chráni pred svojim bližným. Nedôverujte ani svojmu bratovi. Lebo každý brat je zbabelý, podvodník a každý priateľ prichádza, aby ovládol. Tretí verš hovorí vlastne o bratoch a priateľoch. Kto sú to vlastne? Brat je ten, brat môže byť aj tvoj telesný brat. A brat môže byť aj ten, ktorý prijal Ježíše Krista ako svojho pána spasiteľa. A priateľ môže byť tvoja rodina, tvoji kamaráti a tak ďalej. Ale tento verš hovorí, aby sme neverili svojim bratom. Aby si neveril svojmu bratovi. A nedôveroval mu. Tu dochádzame tomu bodu, čo hovorí druhý verš. Že prečo vlastne nemáme dôverovať bratovi ani neveriť mu. Pretože keď tvoj brat začne ti klamať, automaticky sa stratila dôvera a prestávaš veriť tomu bratovi. A preto, keď sa to stalo, možno sa to stalo v tvojom živote, možno nie, ale keď sa to stalo, potrebuješ si získať tú dôveru zase s tým bratom alebo so sestrou. Aby prišla naspäť tá dôvera a viera v tomu bratovi. Že veríš mu a dôveruješ. To nám nespadne z neba. To nám nespadne len tak lusknutím prsta. To, čo si potrebuje zase získať do svojho života. To znamená učiniť pokajne, verejné pokajne učiniť. A približiť sa tomu človekovi a urobiť všetko preto, aby si získal jeho dôveru a vieru v teba.
A čo sa stáva, keď sa stretávame s našimi priateľami? Ako hovorí, prichádzajú len ohovárať. Prichádzajú a prinášajú zlé správy o jeden o druhého. Príde jeden, začne ohovárať toho druhého a príde ten druhý, začne ohovárať toho, ktorý prišiel u teba prvý. A to sa stáva. Taká je realita, taký je život. Toto je vo svete. A to je. A to prináša zlú atmosféru potom. To prináša zlú atmosféru do tvojej rodine, do tvojho vzťahu, či to je so tvojim bratom, so neviem s kým, so Bohom. Prináša zlú atmosféru a zlý pocit a zlé zmyšľanie. A potom to prináša aj do zboru. Ale niekde to začína. Niekde to potrebuje začať. A vždycky sa to začína v dome. Stále sa to začína u teba doma. Niekde inde. A u teba doma to začína to ohováranie. Tam to začína a potom to ide vonu. Ďalší bližný, ďalší brat, ďalšia sestra. A s tým potom ľudia prichádzajú do zboru. S tým ohováraním, s tým predstieraním, že všetko je OK. S tým ľudia prichádzajú do zboru a prinášajú tú zlú atmosféru zo sebou. Tie zlé zmyšľanie, tie zlé pocity prinášajú zo sebou do zboru. A diabol si to môže použiť. A ďalbo si to použije, aby urobil roztržky, zmetky a nezody, nejednotu, nenávisť. Hej? Aby prišla tam tá nedôvera, nevera. Hej? A klamstvo, aby tam prišlo. Ale všetko začína doma. Niekde to potrebuje začať. A preto takýmto ľuďom jeden svet nestačí. Takýmto ľuďom jeden svet nestačí. Žijú aj tu, žijú aj tam, žijú aj tak, žijú. Niekedy človek žije trojitý život. Nie iba dvojitý, ale trojitý život človek žije. Dokáže žiť aj trojitý život. Ježiš Kristus hovorí, že naši vlastní, tvoja rodina, tvoj brat, tvoja sestra, tvoja matka, tvoj otec sa stanú tvojimi nepriateľmi. To znamená, že nebudú verní, ale budú ťa ohovárať, budú zle na teba rozprávať a v čase problémy a ťažkostiach ti nepomôžu. A je to možno je to smutné a je to zlé. Ale taká je realita. Už teraz sa to deje. Že sú ľudia, kde im rodičia nepomáhajú a v čase problémach a ťažkostiach rodičia alebo bratia alebo sestry nestoja pri tom človekovi. Pretože verí Ježíše Krista. Odovzdal svoj život Bohu a nasleduje Ježíše Krista. A častokrát sa stáva, že duchovná rodina v zbore skoršie pomôže tomu človekovi, než jeho vlastná rodina. Častokrát sa to stáva. Štvrtý verš. Všetci sa navzájom podvádzajú a nehovoria pravdu. Učia svoj jazyk hovoriť lož. Vyčerpávajú sa zvrátenosťou.
Pokiaľ sme neprijali Ježíše Krista, žili sme taký život. Žili sme prevrátený život. Žili sme v klamstve, nenávisti, nevernosti. Hej? Proste taký život sme žili. A ešte sú veľa ľudia vo svete, ktorí žijú taký život. A nevedeli sme pomáhať jeden druhému. Nevedeli sme stáť jeden pri druhom. Pretože diabol nám zatemnil našu mysel. Ale otázka dneska znie, keď sme tak žili, to znamená, žili sme preto, pretože sme nepoznali pravdu. Nepoznali sme Ježíše Krista. Nemali sme poznanie Božieho slova. Otázka znie, prečo sa do toho vraciaš? Prečo sa do toho vraciaš? Je veľmi smutné, že keď sme sa už od toho odvrátili, od toho starého, skazeného života, kde diabol nám bol pánom, a stále sa vraciame do toho starého, skazeného života. Stále sa vraciame do tých starých zmyšlenok, stále sa vraciame do toho starého spôsobu života, do tých starých žiadostí sa vraciame. A je veľmi smutné, keď sa to deje v zbore. Že sa stratí dôvera a viera. Je to veľmi smutné. Pretože stačí jeden človek, keď príde a zaseje neistotu, zaseje negatívne myšlenie, negatívne rozprávanie, to dokáže ovplyvniť tvoj život. A dokáže ovplyvniť tvoj život tak, že budeš mať takú nechuť voči bratovi a sestre. A potom sa tam stratí rešpekt a dôvera a nevera tam nebude. A niekedy sa ľudia už boli očistení od alkoholu, od cigarety, od všetkých tých zlých Všetko to, čo si robil každý deň vo svojom živote, Kristus ťa očistil. Ale čo sa stáva? Čo sa stáva v dnešnej dobe? Hlavne v dnešnej dobe, čo sa stáva? Keď zbory nie sú otvorené, keď slobodne nemôžeš slúžiť Bohu, a čo sa stáva v dnešnej dobe? Ľudia sa vracajú zase do toho starého spôsobu života. Vracajú sa zase do tých starých žiadosti sa vracajú. Prečo vlastne? Z jedných dôvodov môže byť preto, pretože nikdy neboli vyslobodení z toho. Keď ty si bol vyslobodený Ježišom Kristom a už okej, stane sa, že už nebudeš chodiť do zboru, nikdy sa nebudeš vracať. Nikdy nebudeš mať zase chuť to robiť. Pretože Kristus ťa vyslobodil tak, ako keby si nikdy nefajčil a nepil alkohol. Tak. A keď sa to stane v tvojom živote, sú tam dve možnosti. Možno si nikdy nebol vyslobodený z toho,
alebo niekedy je tá možnosť, že človek prežíva trápenie, úzkosť a žiaľ a to človeka nutí. Pretože nemá nikde inde útechu nájsť iba v alkoholu a v takýchto veciach, kde človek nájde tú útechu. Ale to my nemáme robiť. To my nemáme robiť. Pretože my stále máme niekoho, komu môžeme povedať všetko to, čo máš na srdci. Komu môžeš povedať všetko to, čo máš. Tak. Piatý verš. Tvoj príbytok je uprostred podvodu. Pri podvádzaní o mne nechcú vedieť. Znie výrok Hospodina. No, za tebe. OK. Takto. Dneska máme veľa náboženstiev. Sú tu katolíci, sú tu jehovisti, a potom sú tu muslimi a ďalšie a ďalšie viery, náboženstva. A prečítam ešte raz ten verš a budem už hovoriť o tom. Tvoj príbytok je uprostred podvodu. Šurmištec. Pri podvádzaní o mne nechcú vedieť. Katolíci si hovoria, že veria Bohu. Muslimi si hovoria, že veria Bohu. A potom jehovisti si hovoria, že veria Bohu. A takisto znovuzrodený kresťan si hovorí, že verí Boha. Že verí Boha. Ale čo sa deje teraz? Aký je tam vlastne háčik v tom? Nie je problém, že človek verí Boha. Je to dobre, že človek verí Boha. Pretože keď človek už vôbec neverí Boha, to je najväčší hriech, ktorý človek môže robiť, že neverí Boha. Ale je tam jeden háčik. Keď ty klameš bratovi, sestre a voči Bohu, keď ty neveríš bratovi, sestre a Bohu, keď ty robíš nejaké podvody, nejaké zlé veci, či si katolík, či si muslim, či si jehovista, či si znovu zrodený kresťan, a keď príde niekto v tebe a napomenie ťa, čo hovorí ten verš? Keď ťa napomenie, že podvádzaš Boha, čo hovorí? Pri podvádzaní o mne nechcú ani počuť. Koľkokrát sa stalo, že sme šli a kázali evangelium a keď sme im hovorili, že Bohu sa to protiví to, čo oni žijú, ako to, čo oni robia, zatvorili nám dvere pred nosom, pretože nechceli počuť pravdu. Nechceli, aby pravda prišla do ich života, aby ich vyslobodila z toho. Keď človek podvádza, nechce ísť na svetlo. Nechce ísť na svetlo, nechce byť vyslobodený, nechce počuť o Boha. To je pravda, Boh je pravda. A Boh, keď podvádza, keď robí zlé veci vo svojom živote, nechce svetlo, nechce pravdu počuť. A to je zlé. Pretože Boh nás chce vyslobodiť. A veľa katolíkov si hovoria, že veria Boha, milujú Ježíše Krista, ale usievajú viacej Máriu než Ježíše Krista.
jeho mysli takisto. Veľa Boha, veľa Ježíše Krista. Ale usívajú viacej Jehovu. A Biblia jasne píše, kto je Jehova. A takisto muslimi veria Boha. Veria tomu, že Ježíš Kristus bol tu na zemi. Ale keď im ideš kázať pravdu Božiu, to, čo vlastne hovorí Biblia, pretože jedine Biblia je pravda Božia, tak si zatvárajú uši. Nechcejú ani počuť, pretože hovoríš im pravdu. Keby sme im kázali kráľstvo, keby sme im kázali tohto sveta, to, čo sa deje vo svete, boli by sme vítani. Ale pretože im kážeme pravdu, kážeme im svetlo, zatvárajú na dvere pred nosom. A najhoršie na tom je, keď si kresťan, znovu zrodený kresťan, a robíš takéto veci, klamstvo, podvody, nenávisť a ohováranie, to je najhoršie. Je najlepšie, aby si vyšiel s tým na svetlo. Je najlepšie, aby si vyšiel na svetlo. Judáš, on nevyšiel s pravdou, ne s pravdou, ale s klamstvom na svetlo. A keď urobil tú chybu, uvedomil si, akú chybu urobil. Ale keby vyšiel s tým klamstvom, s tým podvodom na svetlo, pretože Kristus aj tak o tom vedel. A keby vyšiel a urobil pokánie s toho, prosil by Krista, aby mu odpustil. Nemusel by sa zabiť. Nemusel by sa zabiť. Ale pretože on nevyšiel na svetlo, ale ešte to tajil a zakrýval to a obhajoval sa. A prišiel čas, kedy to klamstvo ho zabilo. A tak sa to môže stať tebe a mne. Nezabiješ sa telesne, normálne, fyzicky. Ale to klamstvo ťa dokáže zabiť duchovne. To klamstvo, tá nevera, tá nenávisť, to ohováranie dokáže človeka zabiť duchovne. Dokáže ťa zabiť duchovne. Preto dávajme si pozor, čo rozprávame jeden od druhého. Dávajme si pozor, ako rozmýšľaš jeden od druhého. A keď máš niečo proti niekomu, to nie je problém. To je normálne, sme ľudia. Povedz tomu človekovi, čo máš, čo je vo veci, aký je problém. Je normálne mať nejaký názor. Je normálne mať nejakú namietku na niekom, na niečo. Pretože sme ľudia. Ale nie je normálne žiť v tom. To nie je normálne, aby človek žil v tom klamstve, v tom ohováraní a prestieraní, že všetko je OK. A pritom nie je nič dobré. Siedmy verš. Kajina. Ich jazyk je smrťací šip. Ich ústa hovoria lesť. Pokoj hovorím. Niekto priateľovi v srdci však chystá úklad. Čo sa stáva s takým človekom, ktorý žije v klamstve, ohováraní, nenávisti, nevernosti, hej? Čo sa stáva s takým človekom? Vie to predstierať. To je ten druhý život, bratia a sestra. To je ten druhý život, o ktorým hovorím. Jeden život je tvoj kresťanský, duchovný život a ten druhý život je ten, kedy človek vie to predstierať. Keď ty máš niečo proti mne, prídeš predo mnou, podáš mi ruku, povieš pokoj Boží, ale v srdci to nemáš.
V srdci to nemáš, v srdci máš niečo iné voči mne. On tu hovorí, hovorím pokoj Boží, ale chystám nejaký úklad voči tebe. A takisto v dnešnej dobe. Veľa ľudia mi hovoria, poženíme, pastor. Veľa ľudia mi hovoria, poženíme. Ale nie každý to má v srdci vážne. Nie každý to má vážne v srdci. A preto, keď hovoríme pokoj Boží, alebo poženíme, tak to myslí vážne, pokojom, radosťou a úprimným srdcom. A keď je niečo vlastne, keď je niečo v tvojom živote, čo máš, čo držíš v sebe, daj to zo seba von. Prinies to na svetlo. Prinies to na svetlo pokoji a radosti. Pokoji a radosti. Neurobiť nejakú vojnu, ale pokoji a radosti. Prinies to na svetlo. Aby si nežil stále v tom klamstve. Aby si nežil stále v tom ohováraní. Ale vynies to na svetlo. A Biblia hovorí, že takéto veci, keď človek robí, keď žije dvojitý život, ktorému jeden svet nestačí, že taký človek zabíja okolo seba každého. Zabíja, kto mu príde do cesty, takého človeka toho zabíja všetkých. Nie fyzicky, ale slovami, myšlenkou. A to atmosférou, tými pocitami, ktorý má on priniesie to zo sebou do tej prítomnosti, do toho spoločenstva. Všetkých kolo seba zabíja. A preto, ak to máš vo svojom živote, ak to je v tvojom živote, vynies to na svetlo. V pokoji. Vynies to na svetlo. Povedz to Bohu, povedz to bratom, povedz to sestram, čo je, čo sa deje, aby si mal pokoj, aby si žil v pokoji a radosti. Aby sme nezabíjali jeden druhého. Aby sme nezabíjali jeden druhého. Možno sa ti dnešná kázeň nepáčila, možno ty to vidíš nejak inak, ale ja to vidím, realita je taká, že ľudia prestali chváliť Boha a začali sa naučiť klamať. Halleluja. Ľudia prestali usievať Boha a začali sa vracať do toho starého spôsobu života. Ľudia prestali hľadať Boha a začali hľadať niečo iné. Ľudia prestali behať po Bohu. Ľudia prestali behať na tú štafetu, na ktorú sa dali. A začali behať za ziskom tohto sveta. Začali behať za ziskom tohto sveta. Začali behať za svojima žiadostiama. Kristov príchod je veľmi blízko. Amen, amen. Netlačme sa do sveta. Netlačme sa tam, kde ľudia zomierajú. Ale tlačme sa čo najbližšie k Bohu. Tlačme sa čo najbližšie k Bohu. Hovorme pravdu jeden voči druhému. Neklamme si. To je prikázanie Bože. Miluj svojho bližšieho ako seba samého. To znamená, hovor si pravdu. Buď úprimný. Neohovárajme jeden druhého. Hovorme si pravdu, čo je. A príde pokoj. Príde jednota. Príde to, čo ďabol bráni, aby to prišlo. A to príde, pretože budeme úprimní jeden voči druhému. A toto je niečo, čo Boh chce, aby sme robili. Ďaká Bohu za dnešné slovo. A dneska hovorilo Božie slovo do tvojho života, nech je to na Božiu slavu. Nech je to na Božiu slavu. Ak s tým máš problém, vyjednaj si to s Bohom. Amen. Vyjednaj si to s Bohom. Amen.
A verím tomu, že Boh ti to vyjasní jasne a zretelne a stručne. Ďakujem Bohu za to. Pomodlím sa za dnešnú kázeň. Ďakujem ti, Oče nebeský, za dnešné slovo. A modlím sa, Pane, ak je, Pane, nejaká nevernosť, ak je nejaké klánstvo, Pane, modlím sa, Pane, aby ty si to, Pane, dal do poriadku, aby ty si to usporiadal tak, ako ty chceš, podľa svojho plánu, podľa svojho zámeru, podľa svojej vôli, Pane, tak, ako sa to tebe páči, Pane. Modlím sa, Pane, aby ty si jednal, aby ty si sa, Pane, oslavil, Pane, na našima životama, aby tvoje meno, Pane, bolo vyvyšené. Modlím sa, Pane, aby si nám pomáhal, Pane, do toho ísť. Aby prišla, Pane, jednota, láska, Pane, a dôvera a vernosť jeden voči druhému, Pane. Modlím sa, Pane, aby si nám pomáhal, Pane, v týchto časoch. Aby si stál pri nás. Aby si nás viedol, Pane, a sprevádzal nás, Pane. O, ďakujeme ti, Ježiš. My ťa potrebujeme, Pane, v našich životách. A my vyznávame, Pane, že naše životy bez teba sú stratené. Ďakujem ti, Pane. A takisto modlím sa, Pane, za bratovú ženu, za Ferkovú ženu, Pane, ktorá je v nemocnici. Modlím sa, Pane, tam, kde je, aby si ju chránil, aby si držal na ňu svoju svatú ruku, Pane. Aj na dieťa, Pane, aj na ňu, Pane, aby boli zdraví, Pane. Aby bola silná, Pane. Modlím sa, Pane, aby si pomáhal, Pane, pri pôrode, Pane, aby dopadlo všetko dobre, Pane. O, ďakujem ti, Pane, za všetko. Odozdávame, Pane, jej život, Pane, tebe do ruky, Pane. Aby ty si sa staral, Pane, o jej život, o to dieťa, Pane. Aby sa narodilo zdravé, Pane. Mocno mene, Ježiš. O, ďakujem ti, Pane. Oprašujeme tvoju ruku, Pane, nad jej životom. Prikrývam ju, Pane, tvojou svatou krvou, Pane. Mocno mene, Ježiš. Mocno mene, Ježiš. Niekde vyvyšené meno Ježiš nad jej životom. Ďakujem ti, Pane, za všetko. Mocno mene, Ježiš Kristus. Amen. Ďaká ti, Ježiš. Buďte všetci požehnaní mene nášho Pána Ježiša Krista ohľadom služby počas tohto týždňa. Napíšem na Facebook, na grup, ktorý máme, a tak budeme naďalej pokračovať v službách, ale určite, čo viem, mužské skupinka bude v Doncastru utorok a stredo, štvrtok ešte neviem, takže Janis. Ale na čo vás zazikým, že bys... Čau? Kudy? Ba? Míri šodokyňa nimi je la zábav plus meno Tinka. OK, máme tu prosby, ideme sa modliť. Budeme sa modliť za Janiho a budeme sa modliť za Tinku, ktorá má zápal pľúc. A budeme sa modliť takisto aj za Alžbetu. Oče nebeský, prichádzame pre teba, Pane, s prosbama, Pane. Modlíme sa, Pane, za nášho brata, Janiho, Pane. Modlíme sa, Pane, za jeho život, Pane, tam, kde je. A prosíme, Pane, uzdravenie práve teraz. Modlí sa, Pane, za jeho život, Pane. Aby si ho práve teraz uzdravil, Pane. Prosím, Pane, aby tvoja krv, Pane, očistila každú nečistotu, každú chorobu, Pane. Dotkni sa, Pane, svojima ranama, Pane, ktorýma si už uzdravil, osomeníš. Modlím sa, Pane, a verím tomu, Pane, že z toho vyjde zdravý, Pane, a bude normálny, Pane, a nebude mať nejaké následky z tej choroby, Pane. Modlím sa, Pane, aby si ho uzdravil práve teraz. Drž na ňo svoju svatú ruku. Takisto modlím sa, Pane, za Tinku, ktorá má zápal pľúc, aby si očistil jej pľúca, Pane.
Očisti, Pane, aby ten zápal, Pane, zmizol z jej pľúc, Pane, mocno menežiš. Aby zmizol ten zápal, Pane, mocno menežiš. Ja prosím uzdravenie práve teraz. A takisto modli sa, Pane, za Alžbetu, Pane. Modli sa, Pane, aby si uzdravil práve teraz. Uzdravi, Pane, práve teraz. Mocno menežiš. Ja prosím 100% uzdravenie do ich života. Práve teraz. Mocno menežiš, Kriste. Ďakujem ti, Oče nebeský, za tvoju milosť, za tvoju lásku, za tvoje milosrdenstvo. Nech je požehnané meno Ježiš nad ich životama. A verím tomu, Pane, že sú uzdravení tvojom mene. Že sú uzdravení tvojom mene. Mocno mene Ježiš Kristus. Amen. Sláva leda vleské. Ale určite, keď budete mať ešte nejaké prosby, tak stačí, keď mi napíšete na Messenger. A my ako celý zbor budeme sa modliť za vás, za vaše prosby a veríme tomu, že Ježiš Kristus sa oslaví nad vašim životom. Buďte všetci požehnaní mene nášho Pána Ježiša Krista. Amen. Amen.